toho, že Timo už asi s nami nebude natáčať. Prečo? Prečo? Kurva. Čo? Prosím. Že ďakujem vám všetkým, čo nás stále podporujete. Prosím vás! Kúpte si mikrofón. Čo tu za to uzita z Balo 23, dneska je tu so mnou Jozef 83. Jozef, prosím, nie Jozef! Jožo! Prosím ťa, jeb na to, už nie ty, niekto iný. Jožo! Bože! Prosím, nie! Toto nie je možné, ľudia, vidíte to? Zastený Jožo! Izby, bude to také bezhlasové, nič to nebudem hovoriť, to bude pesnička. Jeden typ mi písal, že... Jak sa hýbe, aký by plával, ty kokot, jebnutý. Pozrieme rozbalenie. To je to v takom peknom obalíku. Viem, že máš 12 rokov a malú cicinu, ale nehambi sa rozprávať, keď máš takýto hlas, kámo. Ja som s tým OK. Aj náš Čerma má rád deti, vieš? Takže v pohode, starý. Jak máš takýto hlas, tak sa nehambi. Vy ste sa dosrali, vy ste videli. Ty suka! Nepamätám si ich. Nepamätám si ich, lebo ich milión, rozumieš? Čo robíš ty kutnatý, oný?